Dnes vás vítam pri ďalšom videu, po trošku dlhšej dobe, ale opäť sa posnažím naskočiť na správnu vlnu a začneme takto hneď z hurta. Keďže si pamätáte, že raz som točil video na stabilizátor pre mobilný telefón značky Xbot Go, odkaz budete mať niekde tu hore. Chalani sa rozhodli, že mi pošlú novú kameru, alebo teda konkrétne kameru, ktorú už majú v ponuke. Jedná sa konkrétne o Xbot Go Chameleon. Zaujímavosť, je to kamera, ktorá prichádza s veľmi zaujímavým príslušenstvom vo forme statívu. A túto kameru si viete navoliť vo viacerých verziách. Zároveň je to pre všetkých nadšencov, ktorí by chceli nahrávať svoje futbalové zápasy v rámci pridanej aplikácie a pridanými možnosťami. Tá kamera je ozaj veľmi zaujímavá. Ideme si pozrieť, čo je súčasťou balenia, ako vyzerá ten statív a aké sú tie hlavné zaujímavosti tejto samotnej kamery. Kamera vám príde v takejto malej krabici, kde z prednej strany nie je nič zaujímavé, len že vyhrala v roku 2024 Red Dot. Víťaz, je tu nejaký malý obrázok, vlastne jak vyzerá tá kamera, a koniec koncov to je asi všetko. Z jednej strany máme iba také veľmi zaujímavé a teda základné popisy. Konkrétne je to AI kamera, ktorá dokáže 120 stupňový lens mať, teda otáča sa v rozmedzi 120 stupňov, dokáže zaznamenávať hráčov, trackovanie športu vie a nie sú tam žiadne poplatky. Je kompaktný, ľahký, váži okolo 540 gramov, dostupný je v troch farbách: Pearl Grey, Lava Graphite a Lemon Green. Ja som konkrétne dostal verziu Lava Graphite, takže je to tá sivá. Mohli mi poslať kľudne tú zelenú, lebo tá vyzerá veľmi štýlovo. Je kompatibilný s väčšinou smartfónov s uhlopriečkou od 180 mm a hrúbkou do 9,5 mm. Kamera disponuje 120 stupňovým ultraširokým objektívom a 360 stupňov panoramatickým sledovaním, čo zabezpečuje plné pokrytie ihriska. Čo sa týka takých technických špecifikácií a výbavy, Chameleon podporuje rozlíšenie 720p, Full HD 4K pri snímkovej frekvencii až 60 fps. Vďaka AI, koprocesoru a algoritmu Xbot Vision 2.0 dokáže presne sledovať viac ako 20 športov vrátane futbalu, basketbalu, hokeja a ďalších. Funkcia Follow Me 2.0 zabezpečuje plynulé sledovanie vybraného hráča, pričom rozpoznáva čísla dresov a telesné charakteristiky. To by som si veľmi rád vyskúšal, keď budeme mať tu na nejaký zápas futbalový, že by som ju zobral a uvidíme, že čo to dokáže. Ale čo sa týka balenia, takže po jej otvorení máme tu takú penovku, ktorá kryje vlastne samotnú kameru. Taktiež je v balení ovládač, ktorý už poznáme z predchádzajúceho stabilizátora pre mobilný telefón. Má základné funkcie: zapnutie, vypnutie, štvorsmerný taký joystick alebo ovládač, samozrejme zapnutie, vypnutie a prepínanie režimov. Ďalej je v balení napájací kábel USB-C a USB-C, taktiež samotná kamera, ktorú skúsim vybrať. Samotná kamera vyzerá nejak takto a ešte tu máme inštalačnú kartičku, ako ju správne nastaviť na statív a nejaký veľmi stručný manuál. Čo sa týka kamery, je veľmi príjemná na dotyk. Telo je také mierne pogumované, z prednej strany má samostatnú kameru, z vrchnej strany založíte mobilný telefón, je tu ovšem otočné koliesko, ktorým keď otáčate, tak vlastne celý tento úchyt sa zatvára a otvára, čiže ten telefón lepšie uchytí. Zo zadnej strany štandardne USB-C nabíjanie a z prednej strany tlačidlo zapnutia a vypnutia a pod tým je indikátor stavu batérie. Zo spodnej klasický uchyt pre statív so závitom. Z každej z bočných strán je už iba logo Xbot Go, ktoré pravdepodobne že bude svietiť, keďže je to transparentné. Čo sa týka aplikácie a konektivity, pomocou aplikácie Xbot Go
Môžete kameru ovládať na diaľku, nastavovať sledovanie hráčov, generovať automatické highlighty a streamovať zápasy v reálnom čase na platformy ako je YouTube, Facebook či Game Changer. K dispozícii je aj 20 GB bezplatného cloudového uloženia pre vaše záznamy. Vďaka 120 stupňovému objektívu, a teda záberu a AI sledovaniu, kamera zachytí každý pohyb na ihrisku, či už počas slnečného dňa alebo večerného zápasu. Automatické prispôsobenie expozície a sledovanie zabezpečujú kvalitný obraz za rôznych svetelných podmienok. Chameleon je primárne navrhnutý ako držiak pre váš smartfón, takže kvalita zvuku závisí od mikrofónu vášho zariadenia. Pre lepší zvukový záznam odporúčam použiť externý mikrofón kompatibilný s mobilom. Zabudovaná batéria s kapacitou 7800 mAh poskytuje až 8 hodín nepretržitého nahrávania. Nabíjanie trvá približne 3,5 hodiny pomocou 2A adaptéra. A to teda umožní nahrávať celý turnaj alebo viacero zápasov bez potreby dobíjania. Čo sa týka takých výhod a nevýhod, výhody sú automatické AI sledovanie hráčov a zápasov, podpora viac ako 20 športov, 4K nahrávanie pri 60 snímkov za sekundu, 360 stupňové panoramatické sledovanie, jednoduché ovládanie cez aplikáciu, 20 GB bezplatného cloudového úložiska a dlhá výdrž batérie. Nevýhody sú také individuálne, záleží aký typ smartfónu používate, teda čím je ten smartfón modernejší, lepší, kvalitnejší, tak tým je ten záznam kvality vyšší. Kvalita zvuku závisí taktiež od telefónu. Tam vyššia cena v porovnaní s bežnými držiakmi. Ja si ešte pozriem ten statív a skúsim vám to namontovať, že by ste videli, že jak to vyzerá. Čo sa týka statívu, tak ten príde konkrétne v takejto krabičke zabalený. Po jeho otvorení máte tu veľmi štýlové závesné púzdro s logom Xbox Go. A keď ho rozbalíte, tak vlastne statív vyzerá nejak takto. Je na moje prekvapenie celkom masívny. Tu sa šrubuje samotná kamera. Môžeme si to aj vyskúšať. Funguje to veľmi jednoducho. Takto vyzerá nejaká kamera. A čo sa týka nožiek, tak majú tu bezpečnostný úchyt, ale viete ich vysunúť až takto nejak. Potom sa už len založia a taktiež treba došrubovať vlastne tieto skľúčovadlá a kamera vyzerá nejak takto. Takže čo by som povedal, tak na záver, Xbox Go Chameleon je ideálnym riešením pre tých, ktorí chcú profesionálne zaznamenať svoje športové výkony bez potreby kameramana. Ovšem niekto musí obsluhovať alebo byť na blízku. Vďaka inteligentným funkciám a jednoduchému ovládaniu je vhodný pre trénerov, hráčov, ako aj rodičov, ktorí chcú nahrať zápas svojho dieťaťa, či už je to prvý alebo už opakovaný zápas. Taktiež všetky dôležité informácie a odkaz na túto kameru budete mať dole v popise videa. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, prihláste sa kľudne na odber, mňa to veľmi poteší. A ak by ste mali ďalšie otázky ohľadom tejto kamery, opäť kľudne mi to napíšte dole do komentu, veľmi rád sa na to pozriem, prezistím a vyskúšame, čo je táto kamera schopná. Takže ja vám zatiaľ ďakujem a čaute.